Ahojte, volám sa Daniel Kováč, mám 15 rokov, 12 súrodencov. Ozval som sa trénerovi Petrovi Mečiarovi, ktorý trénoval aj Maťa Tota a začal som k nemu chodiť každý deň do Nitry na tréningy. Nebolo to jednoduché, na cestu som si častokrát musel aj požičať. Po 2 mesiacoch tréningu ma tréner prekvapil, keď mi povedal vetu, na ktorú nikdy nezabudnem. Urobil si obrovské zlepšenie a stojíš za to, aby som ti vybavil v Nitre školu a internát. Poviem pravdu, že mi vyhrkli aj slzy, lebo ešte pred pár rokmi som bol v detskom domove a teraz taká zmena. Danovi Kováčovi som sa dozvedel prvýkrát minulý rok v lete, keď som zachytil prvé výsledky a potom som zistil, že ho trénuje môj tréner, ktorý objavil aj mňa, Peter Mečiar. A začal som mať o ňom viac informácií, oboznámil ma s jeho situáciou, že je veľmi ťažká, že sa mu snaží pomôcť a vidí v ňom obrovskú húževnatosť. A časom som aj ja zistil, že je to pravda, že chlapec má v sebe talent, že hlavne má v sebe entuziazmus a snahu. Tak som sa rozhodol aj ja mu trošku pomôcť v tej nie ľahkej situácii. Venoval som mu 2 páry tenisiek. Teraz som mal možnosť s ním absolvovať sústredenie, kde som zistil, že nie je len húževnatý a talentovaný, ale aj skromný chalan, ktorý si váži všetky veci, ktoré pre neho ľudia okolo neho robia. Na jeseň mi tréner povedal, že za pár mesiacov splním limit na majstrovstvá sveta. Neveril som, ale 19. marca sa stal sen skutočnosťou. V Lugane som splnil limit a bol som šťastný. Spomenul som si na môj život do júna minulého roka a preto si vážim, že môžem snívať môj sen. Môžem slúbiť, že urobím všetko, aby som časom aj ja povedal vetu, ktorú povedal aj Maťo Tot, že chcem svojimi výsledkami robiť radosť všetkým ľuďom na Slovensku. Myslím, že stojí za toho podporiť. Takže čo, podporíme ho spolu? Ja určite áno. Dúfam, že mi pomôžete a ďakujem za podporu.